Dobrý večer, je 22. január 2013. Moje meno je Martin Daňo a opäť sa vám hlasíme z portálu www.dane.sk. V nasledujúcich príspevkoch vám postupne prinesieme problematiku registrácie platiteľa dane z pridanej hodnoty. Od roku 2012, keď vošla v platnosť novela zákona o dani z pridanej hodnoty, sme totiž zaznamenali zvýšený počet podnetov zo strany daňových subjektov, ale aj jednotlivých zamestnancov správcu dane z titulu nejednotnosti výkladu pojmov a postupov pri posudzovaní, kto je alebo nie je oprávnený stať sa platiteľom dane z pridanej hodnoty. Na posúdenie toho, kto je platiteľ alebo nie je platiteľ dane z pridanej hodnoty, je kľúčový pojem najmä zdaniteľná osoba a ekonomická činnosť. Podľa paragrafu 3 zákona o dani z pridanej hodnoty je totiž zdaniteľná osoba každá osoba, ktorá vykonáva nezávisle akúkoľvek ekonomickú činnosť, a to bez ohľadu na účel alebo výsledky tejto činnosti. A práve pojem ekonomická činnosť priniesol mnoho otáznikov a nejednotnosť pri posudzovaní problematiky registrácie platiteľa dane z pridanej hodnoty. Preto sme považovali za nevyhnutné pripraviť istú účelnú pomocku, ktorá bude slúžiť jednak daňovým subjektom, ako aj jednotlivým zamestnancom správcu dane, a ujednotí výklad pojmu zdaniteľná osoba a najmä ekonomická činnosť. Pojem ekonomická činnosť je totiž kľúčový k tomu, aby správca dane mohol posúdiť, či platiteľ je oprávnený stať sa registrovaným platiteľom dane z pridanej hodnoty. A práve vymedzenie okruhu činností, ktoré sa považujú z pohľadu dane z pridanej hodnoty za ekonomickú činnosť, a následne získané poznatky a závery z týchto poznatkov vám prinesieme aj prostredníctvom nášho videokanála a našej stránky www.dane.sk. Tiež si prinesieme zaujímavé judikáty Európskeho súdneho dvora a najmä rôzne príklady, hlavne vo vzťahu k tuzemskej právnej úprave a smernice Európskeho spoločenstva 112 z roku 2006. Preto nás pozorne sledujte. Pokúsime sa vám čo najjasnejšie, najstručnejšie a najobjektívnejšie priniesť niektoré špecifické prípady, ktoré vám môžu pomôcť v tom, aby ste sa stali plátcami dane z pridanej hodnoty. Na druhej strane veríme, že naše videá budú sledovať jednotliví zamestnanci správcu dane, ktorí napriek tomu, že nedisponujú mnohí právnickým vzdelaním, budú sa môcť dozvedieť, aká judikatúra už existuje a ako sa v jednotlivých prípadoch, ktoré budú aj oni v budúcnosti posudzovať, už postupovalo v minulosti, a aby naše poznatky, ktoré sme práce získavali predovšetkým zo stránky Európskeho súdneho dvora, mohli využiť pri svojej práci tak, aby neporušovali zákon a nespôsobovali zbytočné škody, ktoré nakoniec zaplatia všetci daňoví poplatníci. Ďakujeme, že nás sledujete, tešíme sa na vašu priazeň a veríme, že naša činnosť pomôže vo vašom podnikaní a napredovaní. Dovidenia.